Katolícka univerzita v Ružomberku dňa 25. októbra usporiadala už po druhý krát v priestoroch pedagogickej fakulty akciu pod názvom Oktoberfest. Táto udalosť bola príznačná ochutnávkou brontvajovského piva. Ako sa toto pivo vyrába, nám prezradil sám majiteľ pivovaru. Robíme pivo plzeňského typu, máme štvornádobový pivovar. V štyroch nádobách prebieha celá fáza od zmáčania, to je tá prvá nádoba, cez rmutovú nádobu. Potom je sezovanie, na to je ďalšia nádoba, čiže tá tretia. A piatá nádoba je várna nádoba. Celý proces trvá 8 hodín, jednu normálnu šichtu treba odpracovať. Je jedno, či sa varí 5000 litrov piva, alebo 125 litrov piva, ako varíme my. Takže treba si to tam odstáť a odrobiť. O príjemnú atmosféru a zábavu sa počas celého večera staral slovenský spevák Peter Baží. Ten sa s nami podelil o pocity z tohto večera. Ja už tak medzi ľuďmi sa cítim viac menej ako doma. Viac sa cítim doma medzi ľuďmi ako doma. Je to pre mňa také celkom zaujímavé, keďže v podstate na tejto katolíckej univerzite študoval istým časom aj môj otec. Je to pre mňa istým spôsobom aj rešpekt, ale som rád, že som tu. Počet účastníkov bol prekvapivo vysoký. Chlapci za výčapmi mali čo robiť, aby stíhali čapovať. Počas čakania na pivo sme vyspovedali niekoľko respondentov. Pivo mám rád už asi od nejakých, odkedy som sa našiel v Piešťanoch na strednej škole. Tam bol vynikajúci top 2. Odtedy sa tento citový aj racionálny vzťah prehlboval, až sa dostal na súčasnú úroveň. Môj vzťah k pivu je veľmi vrúcný, intenzívny a pivo mám veľmi rada a pivo má veľmi rado mňa. To je ten hlavný dôvod, prečo hlavne pivo pijem a myslím si, že každý by mal piť pivo, pretože pivo má rado všetkých ľudí. Myslím si, že ľudia by mali piť pivo tak biele, ako aj čierne a tí vlastne bojujú aj proti rasizmu, čiže pivo pomáha svetovému mieru. Aloha. Oktoberfestom sa kultúrny večer na Katolíckej univerzite nekončil. Účastníci sa po skončení koncertu Petra Bažíka mohli presunúť do auly Jána Pavla II., kde si mohli vychutnať inscenáciu v podaní Ochotníckeho divadla Belá Dulice.